Takže čaute ľudia, dneska vás vítam u nového videa, dneska sme tu s Matúšom. Áno, som to ja. No a dneska budeme hrať takú jednu hororovku menom Rainbow Friends. Ja neviem, že či ste to odo mňa žiadali, ale sme sa rozhodli, že to spolu natočíme. No, zavriem si, počkajte dvere. Počkať. Tak už je ma lepšie počuť, lebo nejsom ako ozvená, hej? Už sa nám to pomaly načíta, keď sa nám to načíta, tak sa uvidíme. Už nám game štartuje. Dobre, a ideme tam. Akože my ideme do akoba. Takože to... Čo je? Ne, nechod tam! Nachytal si. Kam ideme? Kam ideme? Keď sa budete čudovať, prečo mám výsky, tak sa nedivte, je to kvôli tomu, že chcem spraviť prekvapku o mojej sestre, ktorá je dievča. Tak chcem spraviť iba prekvapku. Relaxo. Ale my neklamem nikdy, len teraz poď za mnou, dobre? Ja akože... Veľa šťastia. Dobre, tak poďme na to. Ideme na to. Poď. Hráči, poďme, zbierajte vloky, zbierajte! Zbierajte, výborne, hráči! Ja počujem Rainbow! Máme takých kamarátov
Ježiš, niekto ho zavraždil. My natáčame napríklad Roblox a nám to vôbec nevadí, chillé. Ale kamo, buď opatrný, lebo ten green si nás hocikedy všimne a zobíme. Ale ten green máme, ja mám 4 foodpacky, som zvedavý, ako to dopadne. Takže ak pôjdete opatrne a toho zeleného, tak vás nezabije. Ja sa tam... Idem za Matúšom. Nahraná iba mnou, nie Matúšom, lebo nebude hrať tak často Rainbow Friends. Idem radšej v kráľovskú. Potrebujem si dať chvíľku. Prešli sme to. Ježiš, ten oranžový, to je najhorší. To je také najhoršie. Také najhoršie. Maze. Mám kúpenú ďalšiu krabičku. Mne ide hlavne o to, aby som si kúpil všetky krabičky. Aby som si ich mohol nejak zavinieť, nejak mohol si ten... Pár zomreli ľudia, ja som to vedel, že aspoň 4 zomreli. Dobre. Tak so? No? Že tu Pokémon kartám, že mi padli, že mi padli nové Pokémon karty. Aké? Aká hviezdičková? Nie. Aká? Ja neviem, ako sa volá. OK, počkaj, ľudia, ideme na to. Som fakt... Jaj, Leave it and start liking. Tu budú vlastne dvaja! Za chvíľku tu bude oranžový! Už sú to všetci. Nie. Ešte potom fialový tu bude. Ktorý je Ventkar. Pozor! Ide Rainbow Friends! Ide Rainbow Friends! Pozor! Počuješ niečo? Nejaký zvuk zeleného? Normálne, musíš si ju dať preč, vyjsť a vtedy. A teraz? Teraz už prechádzajme ako ten Probus Nitty, alebo čo to je. No, za chvíľku budeme končiť s epizódou. Čo si mám dať? Missing texture, party orange, neviem, ja mám že party, blue, common tone a ja mám aj arty. Pozor, nech nás ten zelený neobjaví.
кончики, то получим эти плюсы. Добре? A vidíme sa pri ďalšom videu úplne sami. Ahoj!